Pani Mária tvorí obrazy spolu so svojou mamou, ktorá má zdravotné znevýhodnenie. Inšpiráciou sú im diela ľudí s podobným osudom. Cez svoju tvorbu sa snažia vyjadriť to, čo cítia, ale aj to, ako vnímajú svet okolo seba. Je to človek, je to príroda, je to svet, ktorý nás obklopuje a svet, ktorý nás dotvára a našou povinnosťou je aj ten svet ďalej nejakým spôsobom znázorňovať. Na tvorbu používajú rôzne techniky, najčastejšie však ide o akvarel a akryl. Také, že dajú možnosť autorovi niečo prilepšiť, niečo zakryť, ale ten výsledný moment by mal byť pekný. Aj tieto obrazy sú súčasťou výstavy, ktorá predstavuje diela autorov so zdravotným znevýhodnením. Táto výstava vždy má 2 kola a jedno kolo sa snažíme na západnom Slovensku, druhé kolo na východe Slovenska, aby každý naší člen mal možnosť ju navštíviť. Tie diela vytvárajú naši členovia. Táto výstava je celoslovenská a tí členovia, ktorí robia tie diela, tak sú rôzneho veku, rôzneho postihnutia. Výstava nesie názov Svet, ako ho vidíme my, a jej úlohou je podľa organizátorov prezentovať verejnosti pohľad a osobitné vnímanie sveta týmito ľuďmi. Lebo tí naši členovia tie svoje pocity pretavia do tých obrazov, tak čo cítia, to dávajú na plátno. Veľmi si vážim, že vlastne prostredníctvom ich umeleckých diel sa môže verejnosť vtesnať do ich duše a nazrieť do ich sveta. Verejnosti je výstava sprístupnená do 25. júla v Krajskom osvetovom stredisku v Nitre. Soňa Charvátová, televízia Nitrička.